Takže priatelia, čaute. Dneska vám ukážem takúto krásu. Nachádzam sa v Žiline a majú to v McDonalde takéto krásne akvárium s takýmto žralokom krásnym. Cítim sa úplne jak v podmorskom akváriu, v zahraničí niekde. A vidíte, aj na Slovensku máme pekné veci. Takže len aby ste videli krásneho žraloka. Jedného som vám ukázal, teraz vám nechcem uraziť Olinku. Tuto je môj žraloček, malý. Olinka, ako sa ti tu páči v Žiline? No je to krásne. No. Akurát chcem povedať, že tie garáže to majú strašné. No, to som povedal aj ja. To musel byť skutočný odborník, ktorý to navrhoval. Áno, jedno, keď máš väčšie auto, tak máš smolu, lebo ak chceš zísť medzi auta, tak sa nedostaneš von, nedokážeš dvere otvoriť, to poprvé. A po druhé, keď vyjdeš vonku z auta, tak si ako mucha v pohári, lebo hľadáš, že kde sa dostaneš k východu. Áno, presne takto to cítim aj ja. Mali sme to čo vybavovať. No a teraz si dávame kávičku, posilníme sa na cestu, vraciame sa do Turčianskych Teplíc, kde vlastne si užívame wellness trojdňový. Takže pri pohľade zas na tohto krásavca sa s vama lúčime A ideme plávať ako on. a ideme do bazénu do Turčianskych Teplíc.